Čaute. Teraz je 23 a my s Elkou sme von. Máme prebožku a ja to spievam po rusky a chcem vám natočiť. Dobre, písal mi Anton, neviem na čo, to je jedno. Som mu poslal do skupiny fotky a on dal na to dačo, nehovoril Elka. No, chcem vám ešte ukázať, že ja spievam po celej dedine. Я буду самым отвратителем, бы хранитель, меня кто-то защитил, а чего-то. А это я вот teraz, я эту песничку teraz спею najhlasnejšie. Ja sa bojím, Elka. Ja. Mne bije tak srdce. A ty nebudeš spievať, ja budem spievať. Vole. Oj. Čapka. Voľne, tam druhá. Už máš 5, hej, 5. Takže ideme na to 3, 4, 3. Ja budu самым отвратитель, бы хранитель, меня кто-то защитил, а чего-то. Трапа, там sú dievčatá. Voľne, tam sú dievčatá. Tam boli vole dievčatá. Moja ešte idú ku tomu kamarátky. Dúfam, že si mi nepozerajú moju YouTube kanál, keďže je tak čaute dievčatá. A proste prejdeme cez toto a neviem, že či zaspievam ešte raz, alebo nie. Elka. Trošku mi to počuli, ja nebavila. Však neviem. Viete, kde boli? Ja som bola tam. A kde? A tie dievčatá boli tam. Elka, dá ty buchtík natočam? Ale ne na YouTube. Ne. Ja mám taký dobrý. Bo keď pôjdeme na možnú. Bo si majú na ňu pamätky, jak Áno, jak spievam. Mne všetci chvália, pretože pekne spievam. Podľa mňa hnusne spievam, jak osel zasratý. Dobre, tak toto je koniec. Tu máte svetelko. Ale zrobím... Kde je močiť? Aha, tu. Dobre. Lúčime sa všetkým dobrú noc.